Sansa rok 9-7, kiedy on spoznał swet. Rok 9-7, kiedy Issa narodził czawo, który dnie już wie. Jak to w świecie chodzi, ja żyję, bo loto zbitoczne. Powiedz mi, kiedy si żył podla seba, a nie podla toho, co ci bolo. Nulcene, kto ci ponukał pomoc, nie len sakłe skrócene. Pamiętam sa, kiedy som rastą z nobą, a to sa ne chwalim, iba prezentujem to, co bolo. Wtedy som si przysahał, że sa ne popalim, a to som bol mali čor. Kiedy som začal chápať taniec, a hudba ma namotala. Život nového chalana, który idzie solo. A je to tam, spoznal som ľudí, čo ma nedávali tele. Keď bolo treba, každý podržal, každý si pomáhal. Dneska je to úplne naopak, preto je z každého psychopat. Padle za to snažia iba zamotať, ja si môžem iba zaklopať, že som na svete tak dlho bez toho, aby som sa namotal. Preto som tu, aby som to všetko rozjebal. 1997, presne 20. storočí. Videl svet prvýkrát na vlastné oči. Sadni si, zrejme sa ti hlava zatočí. To, čo ti teraz naloží, naloží. Vôbec není o tom lízať, veď vieš dobre, aké to je, keď nemáš cash, more chceš mať niečo aj pre seba zarobiť. Toľko, aby každý deň bolo na chleba, nevla nepomáha, modlitba je márna. Nepostará sa, ona zvláda, okradá nás aj o to málo, čo nám dáva, dvakrát toľko práce. Polovicu menej pláca, žiadne kohľače, blato, miesto vody, výsledok, doby, koko, dvano, huby. Bol som malý chlapec a už som strácal nádej do života. Naša matka bola slobodná, boli sme bez otca. Vieš, aké to je, keď nemáš všetko pokope, vtedy sa ti chlapec môj ťažko dýcha. Odmala žijem chudobným životom, životom, kde sme všetci jednou hodnotou. Keby nebolo náhradného tatina, tak je každý z nás iba otrokom. Vám sa žije inak, dedictvo je iba zakopaná špina. Tvorím si svoju budúcnosť pomaly a isto vidím svoj život zaostrený, nie mlisto. Nie som mafián, ani nemám pištol, ale poznám život podľa svojho príbehu. Nepíšem to preto, aby som vás zaujal, píšem iba fakty jade, ktorý prežívam. Dneska je iná doba, iná mládež, aj skurvená svetokrádež existuje aj pedofilný pápež. Mal som asi 10 rokov, keď nás opustil človek, ktorý poznal môj život, jemu som odovzdával každú moju spoveď. Dneska mám 22, stále verím tomu, že na mňa čaká tam hore. Bol to osud mi nastražil pád dole. Toľko ľudí sa ma pýta, prečo fajčím ganžu, more. Ganža lieči všeličo a hlavne moju bolesť. Odpudzuje moju myseľ, nie som debil, veľmi dobre viem, o čom píšem dnes. Som pripravený cez to všetko prejsť, všetky tie pády boli pre mňa liek. Nech sa deje, čo sa deje, rodinu si nezaprem. Budem bojovať dovtedy, kým nepadnem. Boli časy, keď som mal možnosť dať sa im nachytať. Temné hlasy v hlave, ktoré ponúkali nádej. Ponúkali život plný šťastia, plné zmien. Moja životná skúška, či to prekonať viem.